Priatelia, už aj malé deti v škôlke vedia, že zásoby vody sa zmenšujú a teda voda je stále vzácnejšia a samozrejme drahšia. No a ak nechceme preplácať ani plytvať, tak by to celkom stálo za to dozvedieť sa, ako by sme mohli ušetriť a zároveň neznižiť náš štandard. A ja tu mám takého pána Šimka. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy nám dáte nejaké odpovede, podľa mňa. Vy chodíte po svete a zaháňate všelijakých odborníkov, inovátorov a ich produkty, ktoré nám ušetria energiu a vodu. Je to tak? Áno. A naozaj je to možné? Naozaj tieto jednoduché zariadenia vedia takto zmeniť náš život? Áno. Takéto jednoduché zariadenia vedia ušetriť až 50% vody v domácnosti. Bežne sa v domácnosti minie až 200 000 litrov vody ročne, aha, takže 50% je naozaj zaujímavá úspora. V sprche napríklad ako ušetríme, povedzte? Takže bežné sprchové hlavice majú prietok 20 litrov za minútu. Úsporné sprchové hlavice majú prietok 6 až 8 litrov za minútu, s tým, že sa ten komfort pri sprchovaní nezniží. Ako ukontrolujeme ten čas, ktorý dotyčný v sprche trávi? Lebo keď môže ušetriť, tak aby sa nesprchoval hodinu. Počas sprchovania vieme odmerať čas presypacenými hodinami, ale ktoré merajú 5 minút. Takže pokiaľ máte sprchovú hlavicu s prietokom 6 litrov a viete, že ste sa sprchovali a dodržali naozaj 5 minút, viete, že ste minuli len 30 litrov počas sprchovania. Teraz sme boli v sprche a ako vieme ušetriť vodu v kuchyni? V kuchyni vieme ušetriť vodu pomocou úsporného perlátora. Bežné perlátory majú prietok 15 až 17 litrov za minútu. Úsporné perlátory majú prietok medzi 1 až 10 litrov za minútu. Tento prietok sa dá jednoducho nastaviť, alebo máme aj perlátory, ktoré sa vypínajú a zapínajú dotykom. Takže počas umývania riadu nám vedia naozaj ušetriť vodu až do 80% oproti bežným perlátorom. No tak toto ja si od vás objednávam. Tak už sme boli v sprche, v kuchyni a ešte tu máme takú malinkú miestnosť, kde sa podľa mňa míňa úplne najviac vody. Práve na toalete sa minie až 30% vody. Ukážem vám spojenie WC nádržky s umývadlom. Po spláchnutí vám začne tiecť voda do umývadla. Uh-huh. V nej si automaticky umieme ruky a potom tá zužitkovaná špinavá voda je pripravená na ďalšie spláchnutie. No teda. Takto nemíňame pitnú vodu na splachovanie, ale používame ju dvakrát. Presne, to som si už dávno hovorila, že toto už musí niekto vymysleť, aby sme my splachovali užitkovou vodou. Ja som sa nedávno práve vrátila z Kalifornie a tam je tak teplo, tak malo tam prší, že ľudia dostávajú pokuty za to, ak príliš veľa polievajú záhradu. A vy máte určite niečo vymyslené aj na záhradu, nie? Áno, práve v záhrade pri zalievaní sa dá ušetriť kvapočkovou závlahou. Tu sa dá ušetriť až 90% vody oproti klasickému polievaniu krhlov. Ide o to práve, že voda sa dostane práve ku korienkom a čím viac slnko svieti, tým viac tej vody doručuje. Takže je to inteligentné a tej vody sa naozaj spotrebuje toľko, koľko sa musí. Tak si to ukážme. Funguje to, perfektné. Ďakujem veľmi pekne, pán Šimko. A milí diváci, vy už teraz viete, ako neplytvať a šetriť. No, tak je to na každom z nás, čo teraz s tým urobíme.